Na území dnešného Slovenska sa na začiatku 17. storočia rozhorel konflikt, ktorý nebol len o zbraňach, ale aj o právach a moci. Bočkajho povstanie prinieslo boj priamo do miest, dym z pušného prachu, zátarasy v uličkách a strach, ktorý menil bežný deň na prežitie. V krajine sa stretávali jazdci, mušketieri aj improvizované oddiely a spolu s nimi hlad, chaos a neistota. O pár rokov neskôr Bethlen ukázal, že vojna môže byť aj diplomaciou. Obliehanie, delostrelecký dym a mestá ako kľúče k zásobovaniu. Boje o kontrolu nad priestorom prebiehali často bez veľkých bitiek. Stačila posádka, prestrelka a celé mesto stíchlo. Pri Tökölim sa konflikt rozlial do krajiny. Prepady konvojov, lesné pasce, rýchle údery a ústupy. Pevnosti horeli, brány praskali a vojna sa vracala v opakovaných vlnách. Vždy, keď sa zdalo, že už je pokoj. Po bojoch však prišla aj represia. Prešov v roku 1687 sa stal varovaním. Moc chcela, aby strach urobil to, čo vojská nedokázali. Rákódziho povstanie bolo posledným veľkým pokusom zmeniť pomery silou. Boje pri riekach, ústupy, vyčerpané mestá, krajina už nemala z čoho brať.